koho mami budú variť lepšie, budeme zisťovať aj naďalej, ale za prísnejších bezpečnostných podmienok. Áno, dnes s mojim hosťom CSKP junior Zimnikoval. Dobré ráno, junior, počuješ ma? Dobré ráno, ahojte všetkým, pozdravujem vás. Ahoj. Ty si už minulý týždeň, alebo tento týždeň, už natáčal nové diely do Moja mama varí lepšie ako tvoja mama. Chcem sa spýtať, že čo bude ináč? Čo ľudia môžu teraz očakávať od tieto nové diely, čo teraz budeme vysielovať už čoskoro? No budú iné v tom, že zmenili sme sa z programu, kde sa súťaží, na školu varenia mojej mamy. Wow. To znamená, že... A bezpečnostné, no. Budeš tam mať rôzny hostia, vidím tam teraz aj ilustráky, že kuchári. Áno, budú variť špecialisti, Miško Konrád a Marek Ort. Inak je to dosť ťažké spoznať sa v týchto rúškach. Musím povedať, že nám, k logu televízie JOJ by sme mali dať aj mená, vieš? Lebo mňa poznali podľa brady, teraz brada je fuč. Teda mám ju, ale pod rúškom je nie vidieť. A teraz vidíme aj zábery z toho, že čo budete variť, všetko, čo ľudia môžu sa naučiť z tohto. V podstate ide o to, že naši špecialisti ukazujú recepty, ktoré sa dajú variť doma. To znamená, že nie sú to nejaké veci, ktoré sú reštauračné a dlhé a zložité na prípravu, ale nechávajú ľudí inšpirovať a dávajú možnosť, ako urobiť klasické jedlo, možno nejak inak. A aby to nebolo tak, že to trvá celé dopoludne, tak sme chalanom špecialistom dali čas. To znamená, že to musia stihnúť. Môžu si pomáhať. Je to aj tak trošku taká talk show o jedle, o varení, ako začínali a také zábavné momenty nejaké. A samozrejme, že si títo špecialisti robia naprieky, že jeden nechá druhého očistiť zemiaky, cibulu, nastruhať veci. A v podstate jeden varí a druhý ten druhý recept akože pozná, ale vždy sa pýta, ako to má robiť. Je to zábavné vidieť šéfkuchárov robiť takéto recepty, ktoré sú viac, povedzme si, bežné doma, ako v reštaurácii, čo oni varia a pripravujú. Junior, ty si spomínal, že si sa celkom rozbehol vo varení počas tejto pandémie. Nechystáš sa predviesť aj ty nejaké umenie, keď už predsa len tá relácia má trošku iný rozmer teraz? Ja si myslím, že bude... Dobre, hej, vo všeobecnosti, ale v rámci toho, že tí špecialisti dávajú zo seba maximum, príde čas, kedy zavolajú do kuchyne mňa. A tam ja predvediem prasknuté párky. Neviem, či poznáte prasknuté párky. Ja som to už videl na tvoj Instagram. Ja to veľmi intenzívne sledujem a ja som snažil urobiť vegánske párky a do trúby som to chcel dať, len potom sa mi to celé rozpadlo. No ide o to, ja to vysvetlím. No. Áno. Dáte variť párky a zabudnete na ne. Áno. A oni prasknú. A ja som to rozprával ako taký fórik jednému kuchárovi, ktorý dokonca mal aj Michelina, pánovi Pospíšilovi. A on mi hovorí, že Milane, dej tam sír a dej to zapiecť. A ja som tam dal tri druhy síra a dal som zapiecť. A dávajte si pozor, aké párky máte, lebo môže to byť múčník. Ja som sa už naučil, poučil. Milan, chcem sa ešte spýtať, že čo by si ty ešte ľuďom, tvoji fanošikovia, a zvlášť teraz sa na teba pozerajú, čo by si ešte poradil teraz v tomto čase? Čo by mali robiť podľa teba? Myslím si, že vetrať hlavne hlavu a aj o tom je ten program Moja mama varí lepšie ako tvoja. Myslím tú školu varenia, tak trošku upravenú. Lebo... Dôležité je myslieť pozitívne. A toto je o tom, že my sme taká oddychovka. Povedzme si rovno, nikto z nás, ak teda nemá nejakú atestáciu, nezachrání život človeku, ak to nie je nejaká nehoda samozrejme a vie podať prvú pomoc. Ale ak sú ľudia, ktorí potrebujú trošku sa uvoľniť z tej prvej línie a my sme ten z toho priemyslu, ktoré by malo zabaviť a zároveň aj informovať, tak ja som spokojný. Ak niekomu trhne kútik, napríklad pri krabicovej alebo kartonovej show, ktorú sme nahrali s mojou térou, alebo pri prasknutých párkoch. Toto je naša misia a ja som s tým úplne OK. Junior, ja ti veľmi ďakujem, že si so mňou takto mohol chvíľku porozprávať sa cez Skype. Už čo skoro dúfam, že aj osobne ťa uvidím. Aj prajem ti krásny deň a dresa, hej? Počúvate, vy ste taký pekný. Ja mám taký digitálny ty si pekný, účet. Ale, ty... ale tak ja, vieš, pozri sa sem. 3D. A vieš čo, držte sa, všetko ľuďom, dobre. Že chváľte sa. Ono to niekedy spraví deň. Pekné ráno. Áno, áno. Ústa moje, chváľte ma, lebo vás roztrieskám. Pozdrav doma, ahoj. Čau. Ahoj, ahojte všetci. Ďakujem.